Prešovskí mestskí policajti ako prví na Slovensku používajú novú aplikáciu. Pomáha nájsť človeka, ktorý sa stratil alebo je dezorientovaný. Navyše, ak ide o cudzinca, automaticky prekladá. Aplikáciu vyvinuli v Česku. Neviem, kde som. Viete mi pomôcť? Dobre, počkajte, teraz vám príde správa, ktorú potvrďte. Po tom, čo mestský policajt príjme hovor, začína sa súboj s minútami, ktoré môžu aj zachrániť život. Pre núdzneho stačí dvakrát kliknúť na prijatú SMS. V té SMS je odkaz do internetového prohlížeče. Ten volající odsouhlasí, dá povolit přístup k poloze, ke kameře a v tu chvíli operační vidí, kde se ten člověk nachází a co se děje na tom místě pomocí té kamery. To je ďalšie naše oči a uši, okrem kamerového systému, ktorý tu máme. Ten človek, ktorý je v núzi, vieme mu pomôcť. Počkajte na mieste, ja vám tam pošlem hliadku. V Českej republike takto hľadajú aj stratené deti. Len pred pár mesiacmi hľadalo 20 ľudí viac ako 70-ročného seniora v Prešove takmer 3 dni. V rámci ostrej skúšky nájdenie dezorientovaného trvalo len viac ako 2 minúty. Často sa to stáva a naozaj sú to aj ľudia, ktorí nie sú Prešovčania. Ze zkušenosti víme, že i člověk v jiném stavu než běžném, tak i různé podnapilé stavy dokáže potvrdit tu SMS-ku a zvládnout se lokalizovat, případně něco natočit. Veľmi som rada, tak toto je super. Už viac tých našich členov má takéto problémy, že zrazu nevie, kde je. Aj to sa stalo. Komunikácia je bezplatná, pri kamere je už potrebný internet. Bezplatná Wi-Fi v mestách nie je ešte realitou. Je potrebné mať vlastné dáta. Bohužiaľ finančné prostriedky miest a obcí nám neumožňujú vytvoriť takéto globálnu mestskú sieť, aspoň zatiaľ. Záujem o takéhoto pomocníka už prejavili aj Košice, Trnava, Nitra či Žiar nad Hronom. Diana Murdziková, RTVS.